Vôbec ne? Jaj, dobre. No, dobre, no. Nie, len sa tu pýtajú, vieš, tak to nevedia, no. No, dobre, čau. Zatiaľ nie, lebo ešte nevieš, či sa tu nebude potom robiť obrana, záleží, ako ten trávnik vyzerá, čo možno, že sa bude robiť obrana a zem. Takže preto nie. Kupcovi. Pôvodne to malo byť tak, že to urobí Na vodítko posadiť aj rozhodcovi. Vážení priatelia, na výkon poslušnosti v kategórii Z na nás prišla Slečna Iricová. Čo sa týka tejto dvojice, to